Zachar, pracujem v Centre vedecko-technických informácií Slovenskej republiky, ktoré momentálne implementuje projekt Harmon Missions. Celý názov projektu je Harmonizácia misií v Dunajskom regióne. Projekt je zložený z 11 partnerov z 9 krajín a je spolufinancovaný cez Interreg Venue program. Hlavným zámerom projektu je umožniť aktérom z Dunajského regiónu zapájať sa do klimaticky orientovaných misií. To je misia na adaptáciu na zmenu klímy a takisto klimaticky neutrálne a inteligentné mestá. Naším zámerom je rovnako posilniť spoluprácu, výmenu znalostí medzi aktérmi a v neposlednom rade aj posilňovať vedomosti, a toto chceme dosiahnuť na základe tréningov, workshopov či brokerage eventov. Cieľom nášho projektu je takisto zvyšovať povedomie o klimatických orientovaných misiách prostredníctvom vytvorených 3 online platformiem. Tieto platformy majú za cieľ poskytovať všeobecné informácie o klimatických misiách, ale takisto napríklad poskytujú aj funkcionalitu hľadania vhodných partnerov do projektových konzorcií.